Martin Borodáč. Akademický maliar Martin Borodáč sa narodil v roku 1964 v Bratislave. V roku 1979 až 83 vyštudoval Strednú umelecko-priemyslovú školu v Bratislave u profesora Rafilu. Následne absolvoval 6-ročné štúdium na Surikovovej výtvarnej akadémii v Moskve. Martin Borodáč je solitérom, dosť ťažko zaraditeľným do niektorého výtvarného prúdu či smerovania. Jeho obrazy upútajú osobitnosťou invencie, vlastnou gramatikou tvorby, zvláštnou atmosférou, alegóriou, mystikou a realitou zároveň. Majú v sebe náboj tajomnosti, prízraku, esenciu sveta vychádzajúceho z prehistorických rezieb a jaskyných malieb, ale i znaky a symboly prírodných domorodých spoločenstiev a národov Afriky, Ázie či Oceánie. Okrem mnohých výstav na Slovensku vystavoval Martin Borodáč aj v Rakúsku, Maďarsku, Francúzsku, Spojených štátoch a inde. Nachádzame sa u mňa v ateliéri v lese, nedaleko od Bratislavy. To je moje sídlo, tretie. Prvé sídlo je v Chorvátsku, kde beriem aj inšpiráciu. A druhé samozrejme Bratislava. Mám rád prírodu, mám rád stromy a veľmi rád malujem obrazy na stromoch. Si rozvešiam obrazy na stromy a na stromoch malujem. Príroda je aj mojou takou materiálnou bázou, kde proste naberám aj určité piesky, štruktúry a ten obraz dotváram rôznymi takýmito materiálmi. Miesto žltej farby použijem piesok, miesto takej farby použijem, miesto nejakej farby bežovej použijem nejaký štrk alebo drť alebo nejaké listie a tak podobne.